to je hlavné. Kto sa skrýva za to, že to všetko to vylučíme. Beleberi. Dáme, Kubo! Dobre bolo celkom. Kubo ide do piky, dobre dáva. Takže sa vylučíme aj Dobre ide. skrýva za Ne? tými číslami, takže 10-ka, Kekeňák Marian, zatiaľ na prvom mieste. Pekne Kubo. Na druhom mieste. Dáva. Nevadí, ale išiel najlepšie zatiaľ. No, si chcel nahodiť auto, dobre išlo. Aj, čo tam? Dobre, to nič. Kubo má to, je. On má. On má tyky, hej. Podedil. Pomaly, hej, hej. Picta a Volkswagen Polo, zatiaľ tretie miesto. To čo ty jedna jednotka auto? Volkswagenu, keď Za 50 eur. do otázke, doposiaľ tretí. Ty ste radšej zapol? Veľkú volu má tu zapne, Veľko je. Čo má veľké? Voľu. To nie? Jaždý priadený, to musí veľa točiť teraz. Teraz kúpil volant GTčka, vieš, tak. A Lepšie. čo volant more, tak si klopí menej. Náhodou, dobre ide. Dobre ide. Ty chlapec nič, more. Na chate, po novinke chodí a... Pred jazdou, nebolo to publikované. Len tvoje brzdy mu idú. Kúkaj, jak vyberá zakrytý tých, ktorí sa môžu skryť do piči. Povedz, že nie, to tu Nie? vybrať. Dobre ide. Zatiaľ možno najlepšie. Takže favority sa nejak rozložili. Máme ďalšieho favorita. To poradili kombi. V pohode. Snaží sa, dobre Dobre, že ide. veľa lepšie bude. Benchmark. Tam to pravda, jaké. Paráda. Toto je jak paráda. Nezdá. A to mi ťažký nemal raňojkovať. Teraz brzdy odídu stopka, nič tam do šancu. Zabrzdí tam. Pekne.